Napriek tomu, že vláda pred 2 týždňami neschválila vôľu väčšiny voliacich voličov, Tešedíkovčania majú od včerajšieho popoludnia predsa len pered. Zhotovili im ho anonymní aktivisti okresného úradu. Celý postup dokonca zverejnili aj vo videu. Táto skupina okresného úradu sa rozhodla zobrať spravodlivosť do vlastných rúk. Dali si Monterky a z Tešedíkova aj bez vlády urobili pered. Video z akcie napokon zavesili na internet s odôvodnením, že iba počúvali hlas ľudu. Chlapi, to tu ešte hádam nebolo. Ešte nie. Vláda jednoznačne rozhodla, že názov obce Tešedíkovo sa meniť bude. Keď som sa dozvedel dneska ráno, hneď som poslal e-mail na správu ciest, aby urobili nápravu. Tak sme si objednali nové. Objednali sme 2 značky, lebo ja si myslím, že tento problém ešte bude pokračovať. Pre televíziu Joj, Drahu Dobrovičová.